Vieš, došlo mi, že žijem v slobodnej krajine, ale vlastne slobodný nie som. Tu je úplne iný život. V čom je háčik? V ničom. Musíš iba sem tam niečo urobiť, inak je to čistý raj. Ak si ochotný do toho ísť. Ja som. Odkedy sme tu, presviečam Devona, nech ostaneme. To je výborný nápad. Áno. No musím ho zlomiť. Nedá si niekto tekilu? Tekilu? Dobre, ja už mám dosť. Ďakujem za pitie. Ja za pomoc. Popremýšľaj o tom. Dobre. Neboj sa, ja ho do rána spracujem. Ak chcete vidieť, o čom hovorím, príďte zajtra do El Pescadero. El Pescadero? Je to surferská pláž, asi 10 kilometrov na juh. Sú tam parádne vlny. Normálne tam cudzích nevodíme, ale vy dvaja vyzeráte v pohode. Dobrú noc. Myslíš na to, na čo ja? Nemôžem s tebou spať. Na to som nemyslela. O. Myslela som na to, že sa ten chlap náhodou objavil práve, keď ťa mlátili. Áno. A preto si preveríme jeho otlačky. Vstupujem do databázy otlačkov. Skyler Rand, špecialista na výbušniny, purpurové srdce, bronzová hviezda, prepustený z armády. Vedela som, že je zlý. Preto je sexy. Podľa záznamov ho prepustili pre porušenie disciplíny. To mohli aj mňa. Možno, Majko, no v prípade Skylera Randa s ním prepustili celý jeho oddiel. Koľko mužov to bolo? 4 v dobe prepustenia vrátane seržanta Randa. Toľko mužov na nás včera zaútočilo. Ak prirátame Skylera, toľko ich dnes bolo na pláži. Kit, vyťahni záznamy tých mužov. Porovnaj ich so snímkami, čo máš zo včerajška a dneška. Zhoda na 85%. Páni, ide nám to? Si lepšia špionka, než som čakal. Vážne? Ty tiež? Už myslíš na to, na čo ja? Vravela som ti, že nesmiem piť tekilu. Un momento, por favor. Mike, už vieme, ako nájsť Turnera. Má v uchu implantovanú vysielačku. Stačí už len toto nahrať do kita a spustiť vyhľadávanie. To bola krásna noc. Koľkokrát to chceš počuť? Nič sa nestalo. Koľkokrát to chceš počuť? Je mi to jedno. Tvoje vzťahy ma nezaujímajú. Ja nemám žiadne vzťahy. Nič sa nestalo. Aspoň si nič nepamätám. Bolo to prekvapivé. Nič viac. Prosím, bola som nahá. Všimol som si. Prekonajú to. Ale počuj, však je super, že sme sa dostali do terénu. Mne sa viac páči v centrále. Prečo? Je tu priveľa premenných. Nikdy nevieš, čo sa stane. Billy, to je na tomto zábavné. Ide o to, že žiarliš na Zoe, že je tu namiesto teba. Prosím ťa, ja som včera večer pracovala. Na rozdiel od vás. A ja som včera večer pracoval. To som tým nemyslel. S Billym sme vytvorili novú aplikáciu pre Kita. My sme zistili, že tá bunka je partia žoldnierov. Vážne? Áno. Boli s Turnerom? Nie? No prídem na to, či je Turner s nimi. Pláž Pescadero, sme tu. Máš niečo, Kit?
O agentovi Turnerovi nie, no domnievam sa, že Skyler Rand je na juhovýchod od vás. Vidím. Poďme. Takže, čo budeme robiť? Relaxovať a čakať. Jasné. Skúsim sa uvoľniť. Čo ti je? Mám radšej 4 steny. Celá táto príroda ma dosť desí. Asi sa vyhádžem. Pekná pláž. Tak ste to našli. Tu na južnej pláži sa surfuje skvele, ak ti neprekážajú kamene. Vôbec. Super. A mohol by ísť Devon so mnou a s chlapcami? Jasné. Fajn. Super. Fajn. Myslela som, že sa vody bojíš. Nemám veľmi na výber. Pamätaj si, pop a pyrob rýchlo, Dagdaj vyplynulo a vyhni sa severnej pláži, lebo tam sú obrie vlny. Tušíš, o čom som hovorila? Nie. A zda to zvládnem. Oye, Dexter KY el caballo, Georgel, Tizala, suena la guitarra, tú sabes cómo es. Evolución, tú eres mi polola, yo Nechceš si vyskúšať severnú pláž? Severná, ha? Oye, regresa mi baby que me siento solo. Choď prvý. Dobre. Y yo aquí tan solo, yo llamé a buscarte y no pude hallarte. Fakt nechceš vystúpiť? Nie. Mám s vodou rovnaký problém ako Mike. S vodou, pieskom a slnkom. Nič z toho ti nevadí? Ani nie. Ako to? V centrále len sedíš za počítačom ako ja, no tu vonku si taká super. Jednak sa snažím nebrať nič príliš vážne. A potom spolieham sa na to, čo viem z výcviku. Funguje to? Pokiaľ nerobíš nejaké hlúposti. Sara, Áno, Kit? cez vašu aplikáciu som zachytil signál. Turner? Domnievam sa, že je necelých 100 metrov juhovýchodne od nás. Preverme to. Musíme sa dostať za ten druhý útes. Tam sú veľké vlny. Stratili sme tvojich kamošov. To nič, aspoň sa môžeme porozprávať o tom, čo tu naozaj robíš. Premýšľam o tom, čo si hovoril. Dám sa na to. A čo tvoj brat? Niekde sa objaví. Má túlavé topánky, ako ty. A čo ty, Devon? Máš túlavé topánky? Nie som hrdý na to, čo som robil v Iraku. Snažím sa začať od znova. To chápem. Život treba brať ako jazdu na vlnách. Niektoré sú veľké, iné malé. No aby si na nich mohol jazdiť, musíš ich nechať, aby ťa unášali. Čo ak ťa unesú do zakázaných vôd? Zákaz je slovo, ktoré